Ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ebola, krvácanie. Stuttgart je v Nemecku. Prahe, bludisko zrkadlové Petšín. Dcera matkinej sestry je vaša sesternica. Labradorské more. Medzi Kanadou a Grónskom, myslím. Na olympijských hrách nenájdeme kriket. Robot Karol Čapek. Andy. Karlové Vary, filmový festival. Panamský prieplav 1914. Abba pochádza zo Švédska. Slovenčina, čeština, sú najviac podobné jazyky. Pelé, Brazília. Deväť a potom osmička. 3. 9 máme. 27. Aj trojku máme. 2x2 2 sú 4. Ešte dvojka nám chýba. Florencia je Lombardia. Toskánsko. Florencia, Toskánsko. Florencia, Toskánsko. Pražský hrad 1918 by som dal hneď od začiatku. 4x1 a polovica. 1x2 a polovica. Takže 6x čo? Musí ísť 12. Skladať 12, polovica je 6. Šestého júla bol upálený Janus. Pomáda John Travolta. Superhrdina zosilnie Hulk. Rakúsko parlamentná republika. Priemer v strede 6. 2 a 1 sú 3, a 1 sú 4 a 8 je 12. Priemer bude 6. Otočené rovnako a k tomu. To vyzerá byť na D-čko. Palermo, Sicília. Superhrdinov. Avengers. S Bohom zbraniam Hemingway.